Čauky mňauky, z vás Mišík a vítam vás v centre Bratislavy na Nepomuckého námestí. V tejto chvíli vidíte za mnou šachovnicu a to nie je náhoda, pretože za mnou sa práve uskutočňuje šachový turnaj v centre Bratislavy. Je to tretie podujatie v rámci Bratislavských mestských dní a ja som veľmi rád, že práve Bratislavská šachová akadémia pri tomto podujatí mohla byť. Priatelia, takisto ako turnaj, takisto ste tu mohli zažiť veľa krásnych šachových udalostí, ako napríklad šachové simultánky, alebo šachové prednášky s našimi trénermi, alebo súboj šachových osobností, ktorý bude práve teraz v piatok. Tu sa práve skončila partia, tak sa spýtame účastníkov, ako dopadla. Ako dopadla táto partia, prosím ťa pekne. 7. šachovnica, biely vyhral. OK. Tebe sa ako darilo v partii? Ja si myslím, že veľmi dobré. Veľmi dobré. Tak počuli ste aj slova účastníkov a za nami sa práve nachádza skupinka turistov, ktorí, neviem síce odkiaľ sú, ale aj takto sa môžu stretnúť práve so šachmi na námestí. Priatelia, budeme sa na vás tešiť opäť možno o rok, keď sa tu stretneme. No a v tejto chvíli, jak si odložím hneď mikrofón, tak naše staré známe. Čau, kňau. Thank you.